Uvažujete o investícii do fotovoltaiky? S rastúcimi cenami elektriny, dostupnými štátnymi dotáciami a neustálym technologickým pokrokom je práve teraz ideálny čas na investíciu do fotovoltických systémov. Rady vám s tým profesionálne pomôžeme. V SOS Energy veríme v silu slnka a prinášame vám riešenia, ktoré zmenia váš domov či firmu na energeticky úsporné a ekologické miesto. Naším cieľom je zabezpečiť vám spoľahlivú a efektívnu energiu zo slnka. Naše riešenia sú navrhnuté tak, aby vám priniesli maximálne úspory a komfort. A prečo sa obrátiť práve na nás? Ponúkame vám kompletné riešenie vašej budúcej fotovoltickej elektrárne od návrhu až po pripojenie šité na mieru. Vybavíme za vás všetky potrebné povolenia vrátane distribúcie, virtuálnej batérie a štátnej dotácie. Nainštalujeme a spustíme vám vašu budúcu fotovoltickú elektráreň najneskôr do 10 kalendárnych týždňov. Garantujeme vám profesionálne montážne tímy s dlhoročnými skúsenosťami a odbornosťou. Používame výlučne kvalitné materiály, aby sme v budúcnosti nemuseli riešiť prípadné reklamácie. Cena vašej fotovoltickej elektrárne je záväzná a nemenná bez akýchkoľvek ďalších skrytých doplatkov. Poskytneme rôzne bonusy a benefity navyše a dokonca sa nebránime ani individuálnym zľavám. Máte záujem o fotovoltaiku? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac informácií, uvidíte naše realizácie a recenzie od zákazníkov. Sme tu pre vás.